Kultúrna inteligencia je schopnosť efektívne pracovať naprieč kultúrami. Úroveň vašej kultúrnej inteligencie alebo vášho CQ predpovedá, ako zvládnete spoluprácu s inými kultúrami. Koncept kultúrnej inteligencie je postavený na 4 pilieroch. Motivácia, teda aká veľká je vaša snaha a záujem o medzikultúrnu situáciu. Znalosť, teda aké máte poznatky o podobnostiach a rozdieloch medzi kultúrami. Stratégia, do akej miery si uvedomujete, čo sa v danej kultúrnej situácii odohráva a ako túto vedomosť viete využiť na úspešné zvládnutie tejto situácie. No a na záver správanie, teda vaša schopnosť prispôsobiť verbálne a neverbálne prejavy rôznym kultúrnym situáciám. Dnes už nestačí vedieť, čo je povolené a čo nie v danej kultúre. Potrebujeme viac. Potrebujeme kultúrnu inteligenciu, pretože tá nám ponúka kompletnú sadu zručností, ktoré môžeme použiť v akejkoľvek kultúrnej situácii. Prieskumy ukazujú, že kultúrne inteligentní zamestnanci a lídri sa stávajú jednou z hlavných priorít nevyhnutných pre úspešný biznis. Zamestnávatelia uvádzajú, že kultúrna inteligencia bude patriť medzi najdôležitejšie zručnosti. Nezostaňte preto pozadu a pripravte sa aj vy na globalizovaný svet.